To, čo pred sebou vidíte, je typická krabica s odkazom na nejaký televízny prijímač, ale tento nápis by vás mohol trošku zmiať. Čo je to kiwi? Kiwi, okrem toho, že je ovocie, aj keď toto písmeno trošku nesedí, tak súčasne je to aj jedna z takých new brand spoločností z Ukrajiny, ktorá na tamojšom trhu pôsobí už nejaký ten čas a už dlhé roky si ju tamojší konzumenti vyberajú ako number one, čo sa týka pomer cena a výkon. U nás sa Kiwi, respektíve ich Android televízory aktuálne dostáva do nejakého väčšieho povedomia, prichádzajú lokalizované, prichádzajú so všetkými licenciami, teda vrátanie licencií na Google a podobné služby. A s tým, ako sa dostáva do povedomia, automaticky PR oddelenie spoločnosti Kiwi oslovuje aj rôzne médiá. No a vďaka tomu sa mi dostalo do rúk na testovanie Kiwi 55, jeden z ich aktuálnych najnovších Android TV modelov. No a keďže som bol oslovený s tým, aby som preveril kvality tohto televízora, nielen po stránke nejakej dizajnovej, čo mám veľmi rád, ale samozrejme z určitou ohľadnosťou aj na moju profesiu aj po stránke hernej, tak si teraz spoločne túto telku rozbalíme a ja vám potom so vstupom času poviem nejaký research v rámci kvality tejto televízie, hlavne teda čo sa týka pripojenia k next gen konzolám alebo k starším konzolám a prípadne k PC. Tu som. Robiť unboxingy takýchto veľkých vecí, mohol by som sa na to šťastie aj vykašľať, ale keďže som nesmierne vďačný spoločnosti Kiwi za to, že chce robiť osvetu na novom trhu, na ktorý, naozaj som tu, na ktorý aktuálne vkročili, tak som sa rozhodol, že ten unboxing dám, keďže budem asi jeden z mála. Prvé, čo na mňa vybehlo, a bolo to už poznať z vonkajšej časti tej krabice, je jednoduchý leták prilepený úzkom lepenky. Musím ho utrhnúť. No a na tom letáku je štandardne, ako to u takto väčších televízorov býva, aj stručný návod, ako tú telku osadiť do stojanu a čo s ňou ďalej. Ďalšia vec. Skrutky. Manuál, ovládač batérie a ďalšia vec, letáčik, ktorý nás informuje o tom, že tá telka obsahuje v sebe Wi-Fi modul. Skrutky idú úplne jednoducho, sú imbusové a v balení bol pribalený aj imbusový kľúč, čo je určite pozitívum. Takže toto je zadná časť televízora. Televízor je naozaj pomerne ľahký, úplne bez problémov. Budete vedieť s ním manipulovať aj o samote, čo u takto veľkých teliek skôr v tej prémiovej triede je komplikované, keďže sú tam použité aj koly. Tu je to čistý plast s tým, že keď sa pozrieť na rám, tak ten je rovnako z nejakého kompozitného materiálu. Televízor prišiel zabalený veľmi pečlivo, tam by nemalo dojsť k žiadnemu poškodeniu, aj keby to išlo neviem akou kurierskou spoločnosťou, ktorá sa nesprávala moc prívetivo k hardwareu. Tak či onak, na zadnej časti je do drsného
plastového pozadia vylejzrovaný názov výrobcu. Máme tu uchytenie na VSAD žiaky. Kábel je dokonca prichytený špeciálne aj do takejto svorky, takže vám neplandám a samostatnú úchytku. No a keď sa pozrieme na vstupy, máme tu ethernetový vstup, optický vstup na zvuk, máme tu USBčko, máme tu 3 HDMIčka a jeden mini AV plus jeden archaický anténový vstup, to je teda spodná strana, a na pravej strane, ktorá by mala byť teda primárne zapájana, máme USBčko a ešte jedno HDMI, a to je s funkciou ERC plus vstup pre C kartu a aj slot 3,5 mm na slúchadlá. Takže toto je zadná strana. Takže potom, ako som spároval svoj Google účet, úplne jednoducho, klasickým mailom, heslom a dôrazovým overením, mi to vyhodilo aplikácie, ktoré by som chcel mať nainštalované v telke. Je tu nejaká Kiwi Media, predpokladám, že to je nejaká variácia YouTube od Kiwi. Potom tu máme Boosteroid Cloud Gaming TV, AirCloudové TV Gaming Console, Lenke Keyboard VLC for Android a Sweet TV. Rýchlosť televízora môžeme demonstrovať aj na tom, ako sa rýchlo napríklad správa aplikácia Netflixu, ktorú mám teraz prihlásenú. Môžeme to skúsiť. Púšťam film. Celku slyšné. Každopádne, samozrejme, aplikácia na Netflixu je jedna z tých najodladenejších, takže tam by to možno bolo lepšie posúdiť na Prime Video napríklad, alebo na HBO appke. Každopádne, keď zapneme YouTube a prihlásime sa, vidíte, že tie reakcie sú cez to všetko pomerne svižné. Pozrieť aj na nejakú tú hru. Prepínanie je klasicky na ovládači, máte špeciálne tlačidlo, ktoré vám reguluje výstupy. My tu máme pripojený Xbox Series X s tým, že ten ide na 4K rozlíšenie, zaposnú tam graficky náročnejšiu hru. No a na prvú dobu, keď sa na to pozerám, tak prvé, čo to vám tam vyskakuje na oči, a možno to aj vidíte cez tú kameru, je jasné rozmazávanie okolo postavy, je tam tearing, sú tam duchovia. To u takéhoto panelu, akokoľvek je to 4K panel, LCD panelu, s nejakými 60 Hz musíte jednoducho očakávať. Cez to všetko, čo som teraz povedal, pri stlačení nastavenia na gamepade, teda na ovládači od tejto telky, sa vám hodí takýto pekný slide dole, tam prepínate zdroje a máte tam samozrejme sekciu na zvuk. O zvuk sa stará GVC, viac poviem v recenzii. Máme tu napájanie s nejakým prechodom do ekonomického, vyťažovania elektrickej siete, to samozrejme už aj nechcete, ale máme tu predovšetkým obraz. Všetko beží pod HDR 10 s tým, že si môžete zvoliť hra, film, šport, živé, štandardné a používateľ, alebo teda tú šetriacu. No a z tohto samozrejme najviac vychádza najlepšie hra, pokiaľ hráme tie hry. Ja sa na to viac zameriam potom, ako hovorím v tej textovej recenzii, ale takto som chcel, aby ste mali nejaký nástroj, ako to beží, keď teda nová Kiwi telka alebo profilový nový rad tejto telky prepojíte s Next Gen strojom. Dobre, položíme hru. Vrátime sa do toho menu, ten prechod, ako ste videli, je naozaj svižný, tam nebol žiadny strich. Všetky aplikácie potrebné, to už je samozrejme odkaz na fakt, že ide o Google TV, tu nájdete, máte tu od Disney cez Netflix a podobné záležitosti, ešte špeciálne športové kanály. Všetko na prvú dobu, ovládač má dokonca aj hlasové ovládanie. Samozrejme je nutné ho teda spárovať a na teraz tie prvé pocity, ktoré z tejto telky mám, sú viac ako obstojné a uvidíme teda, či sa k
kiwi značka uchytí na našom území, keďže lokálny konzument, dobre vieme, že alebo lokálni konzumenti sú vždy trošku náročnejší, ale tá cenová relácia by tu mohla hrať zaujímavý príjem.